Pozrite sa potom dozadu, občas tu nám niečo nevypadlo. Dobre. Pozor, hnoj. Pozor, hnoj. Tu je tá cestička, hej. Vieš, keby sme náhodou narazili do nejakého dvora, vieš, tak chcem to mať filmované. Filmované? Áno. Nepadá mi tá rúžová taška, Ondrej? Troška sa nahýne. Počkaj. Čakám. Čo musím dobehnúť. Ďakujem. Poďme. Tak ale vy ste sa kotúlali dole. Pekne sme si to urezali. Fuj, bačorina. Fuj! Jaj, no teraz preskakovať jarok. No fajn. Ne, ja toto nedám. Poď, to je to lepšie.